Dobrý deň, vítam vás na webinári e-faktúra bez stresu, ako sa pripraviť s e-dokladom. Moje meno je Honza Kriváň, som produktovým manažerom e-dokladu a dnes sa budem baviť s mojím hostom Štefanom Fedorkom na tému e-fakturácie. Štefan u nás sa dlhodobo zaujíma o téma e-fakturácie a určite si budeme mať čo povedať a verím, že bude to prínosné i pre vás. Na našom webináre dnes sa budeme baviť o tom, čo nás čaká v roku 2027. Predtým ale skúsme si položiť pár otázok. Koľký z vás stále využívate Excel na fakturovanie? Prípadne Word. No a tí, ktorí nevyužívate Excel alebo Word, koľký z vás používate fakturačný nástroj, u ktorého viete, že je na e-fakturáciu pripravený? E-fakturácia prináša jednak výzvu samozrejme, pretože je to zmena pre podnikateľov. Na druhej strane e-fakturácia prináša obrovské možnosti, ako si zefektívniť podnikanie, zefektívniť administráciu a aj o tom sa budeme dneska baviť. Štefan, vitaj. Ahoj Jan, dobrý deň všetkým. Poďme hneď na prvú otázku a to je, čo sa od roku 2027 zmení a budem stále posielať PDF faktúry? Nemení sa čo a za koľko sa fakturuje. Nemení sa ani samotný obchod medzi dodávateľom a odberateľom. Čo sa mení je forma faktúry a spôsob, akým si budú firmy medzi sebou navzájom faktúry vymieňať. Dnes sa vystavila faktúra, vložila sa do PDF-ka a poslala sa mailom. Ponovom sa v povinných prípadoch budú faktúry posielať v štrukturovanom elektronickom dokumente. Čiže PDF už nebude plnohodnotnou faktúrou, ale ju nahradí štrukturovaný dokument, štandardne to je XML, kde každý údaj má presne určené miesto a svoju štruktúru. Neznamená to ale, že sa teraz používatelia musia naučiť čítať XML-ko, stále môžu mať v doklade pekný náhľad faktúry alebo pekne prehľadne zobrazenú faktúru, tak ako na to boli zvyknutí doteraz, len za tým bude ukrytý nejaký dátový zdroj, tak aby to vedel systém automatizovane spracovať. Štefane, znamená to, že nový spôsob posielania vlastne faktúry, keď sme spomínali tie štrukturované data, bude znamenať, že vlastne už ten klient alebo tá protistrana neuvidí tú moju krásnu faktúru, ktorú som si ladil, aby bola v mojich farbách, v mojho brandu, aby to proste sedelo voči mojej značke? Nepozeral by som sa na to úplne tak. Klient stále môže vidieť faktúru v peknom vzhľade a peknom náhľade. Podstatou ale e-faktúry je, že daňovým dokladom bude XML, teda štrukturovaný elektronický dokument. Táto e-faktúra sa pošle cez celoeurópsku sieť PayPal, cez certifikovaných poskytovateľov, ktorých nazývame digitálni poštári a zároveň sa na pozadí potrebné údaje nahlásia finančnej správe. No a poďme si postupne prejsť nejaké prípady, aby sme pochopili vlastne, koho sa to dotýka od toho roku 2027. Tak skúsme taký asi najjednoduchší prípad. Som platiteľom DPH a fakturujem slovenským entitám. Takže platitelia DPH sa musia povinne od 1.1.2027 pripraviť na to, že pri tuzemských transakciách slovenským podnikateľom alebo pri fakturácii verejnej správe budú musieť využívať e-faktúru. Keď to povieme úplne zjednodušene, slovenský platca DPH fakturuje slovenskému podnikateľovi, musí využiť e-faktúru. No a v prípade, že predávam niečo do zahraničia, tá entita je česká, to znamená trebárs nejaká česká firma, ktorá je mojím odberateľom, ako to bude fungovať v tomto prípade? Zahraničných transakcií sa zatiaľ režim e-faktúry netýka. Samozrejme aj na zahraničné transakcie príde, rovnako ako na tuzemské, ale až od júla 2030. A teraz to poďme trošku zmeniť. Už nie som platiteľ DPH, neplatím DPH. Ako to bude fungovať v tomto prípade? No tak v tomto prípade je to trošku odlišné, neznamená to ale, že sa ma e-faktúra absolútne netýka. Štandardne nemám povinnosť vystavovať e-faktúru, mám ale povinnosť ju prijať, lebo môže mať a pravdepodobne bude mať dodávateľov, ktorými e-faktúru povinnosť vystaviť budú mať. Takže tiež sa ma týka povinnosť si vybrať digitálneho poštára a faktúry v tomto režime prijímať.
No a samozrejme, všetky vlastne pravidlá typicky majú nejaké výnimky. Tak poďme sa pozrieť na to, či existujú nejaké výnimky i pri e-fakturácii. Je tam niečo také, o čom by si vedel? Samozrejme, nejaké výnimky existujú, tak prvá najväčšia výnimka je fakturácia fyzickým osobám, občanom. Čiže ak by sa faktúra od placu DPH vystavovala napríklad tebe alebo mne, tak by išla ešte po starom. Takže by sa posielala buď papierom alebo e-mailom ako nejaké PDF-ko. Celkovo ale treba povedať, že nejaké plošné výnimky tam nie sú, teda sa nedá povedať, že sa to netýka napríklad živnostníkov a malých firiem, týka sa to v podstate každého podnikateľa, či už ako povinnosť vystavovať, alebo skoro každého ako povinnosť prijať. Ako každé pravidlo aj toto bude mať jednu výnimku, a to tú, ktorá je zatiaľ v legislatívnom procese. Malo by to byť schválené na jeseň a bude sa to týkať prenajímateľov nehnuteľností, ktorých by sa e-faktúra týkať nemala. Super. Tak a teraz vieme, koho sa týka proces e-fakturácie. Povedali sme si to na rôznych príkladoch. A skúsme si teraz povedať, pretože si spomínal digitálneho poštára ako nejaký medzičlánok, ktorý vlastne preposiela tie faktúry. Ako postupovať vlastne pre výbere digitálneho poštára? My už vieme, že tých digitálnych poštárov na Slovensku certifikovaných sú desiatky. Keď si chcem vybrať digitálneho poštára, na čo sa mám dívať? Mám sa dívať len na cenu toho digitálneho poštára? Ako k tomu pristúpiť? A asi si na začiatok povedzme, čo to vlastne ten digitálny poštár je. Digitálny poštár zabezpečuje prenos dokladov. Dodávateľ vystaví faktúru a odovzdajú svojmu digitálnemu poštárovi. Ten v systéme nájde digitálneho poštára odberateľa, posunie sa faktúra jemu a tento digitálny poštár doručí túto faktúru odberateľovi. Zároveň na pozadí sa automatizovane odosielajú potrebné informácie finančnej správe. Výber digitálneho poštára prebieha na portáli finančnej správy, je to legislatívna nutnosť, nedá sa to obísť. Ak si tam vyberiete ako digitálneho poštára nás, príde nám o tom nejaká notifikácia, my vás na základe toho budeme kontaktovať a dokončíme celý proces výberu digitálneho poštára a výsledkom toho budú prístupové údaje, ktoré zadáte do svojho fakturačného systému, kde odosielate, prípadne príjmate faktúry. Digitálny poštár je ale len časť celého celku. Dôležitý je aj systém, ktorý bude zabezpečovať vystavenie faktúry v správnom formáte, odoslanie tej faktúry digitálnemu poštárovi, prípadne príjem prijatých dokladov. Určite sa neoplatí pozerať len na cenu za jeden odoslaný doklad, lebo veľmi dôležité bude aj prepojenie digitálneho poštára s fakturačným nástrojom. Samozrejme, môže to fungovať aj bez nejakého prepojenia, ale bude to oveľa komplikovanejšie a pre podnikateľa pravdepodobne nevýhodné. Predstavte si, že vystavíte faktúru, musíte ju niekde vyexportovať, nahrať do digitálneho poštára, niekde musíte sledovať, či tá faktúra bola naozaj doručená tomu odberateľovi, respektíve či si ju prečítal. A naopak musíte sledovať, či vám prišiel nejaký doklad, musíte sa niekde prihlasovať, stiahovať tie doklady a nahrávať ich do účtovníctva. Čiže teoreticky je to možné, ale toto asi robiť nechcete. Výhodou e-dokladu je to, že prepojenie na nášho digitálneho poštára Safor bude mať plne integrované a so všetkými týmito krokmi vám pomôže. Či už od vystavenia faktúry v správnom formáte, odoslaniu na digitálneho poštára, sledovania stavu, či je to doručené, až po to, aby vám povedal, či vám prišiel nejaký doklad a naimportoval vám ho do vášho fakturačného nástroja. Používateľ by mal riešiť obchodnú stránku celého procesu. Tú technickú stránku by mal za ňo zabezpečiť systém. Ty si tak plynulo naviazal na e-doklad, tak skúsme sa možno pozrieť na to, pre koho vlastne e-doklad je. Kto je ten zákazník typický e-dokladu? Typický zákazník e-dokladu bude asi živnostník alebo nejaká malá firma, ktorá nepotrebuje riešiť nejaký robustný ekonomický systém, jednak drahý a jednak proste presahujúci ich potreby a potrebuje iba niečo, kde rýchlo a správne vystaví faktúru. Ďalší typický prípad môže byť používateľ alebo zákazník, ktorý teraz fakturuje v Exceli alebo vo Worde, prípadne má nejaký starší fakturačný systém, u ktorého možno ani len netuší, že či bude podporovať e-faktúru.
Ďalší typický príklad môže byť napríklad klient účtovnej kancelárie, ktorej zveril celú účtovnú agendu, o všetko sa tá účtovná kancelária stará, ale potrebuje z času na čas alebo pravidelne vystavovať faktúry a nechce za každým proste kvôli tomu kontaktovať svojho účtovníka a práve v tomto môže pomôcť e-doklad, vystaví si faktúry a tie sa potom k účtovnej kancelárie do ich systému prenesú. Super. A vedel by si ešte povedať možno pár príkladov, keď teda odstínime fakturáciu, ako e-doklad dokáže pomôcť vlastne týmto malým podnikateľom, živnostníkom a malým firmám? Tak e-doklad je vhodný aj pre firmy, ktoré nechcú viesť účtovníctvo alebo sa proste v tom účtovníctve úplne nevyznajú. Je to online fakturačný nástroj, takže svoje faktúry má zákazník dostupné či na počítači alebo z mobilu bez nejakej potreby, aby inštaloval niečo na svoj počítač alebo si musel nejaký systém inštalovať. Pomôže vám e-doklad či už číslovaním dokladov, vedením databázy kontaktov, so správnym vystavením faktúry, kontrolou úhrad, s opakovanými faktúrami a s ďalšími činnosťami, ktoré pri fakturácii môžete potrebovať. Super. Ten e-doklad tam ako môže skutočne hrať významnú rolu i vlastne bez tej e-fakturácie v tomto roku, pretože samozrejme môže zefektívniť tie procesy pre podnikateľov. Na druhej strane jedna vec je systém, a druhá vec je vlastne človek, ktorý píše tie faktúry. A každý vieme, že rada z nás urobí rôzne chyby pri písaní faktúr a tie chyby môžu nastať aj keď tvorím e-faktúru. To znamená, zabudnem, že som sa dohodol na zľave nejakej so svojím odberateľom, no a tu som neuviedol na faktúru. Tak Štefane, možná skús ešte povedať, ako to bude ponovu fungovať od roku 2027 v prípade, že urobím chybu na faktúre. Ako ju vlastne dokážem opraviť, pretože spomínali sme, že tie faktúry sú posielané tomu odberateľovi vlastne skrz sieť PayPal. Zmení sa tam niečo? No, e-doklad zabezpečí, aby faktúra bola po formálnej stránke správna. Bohužiaľ nedokáže zabezpečiť to, že spravíme chybu v tom, že zadáme zlú cenu alebo zadáme nesprávne položky. V súčasnosti sa často robilo to, že keď sme prišli na nejakú chybu, dohodli sme sa s odberateľom a len sme v tej faktúre niečo zmenili, či už dali sme práve tú zľavu alebo sme doplnili nejaký počet kusov a takúto faktúru presne s tým istým číslom sme odberateľovi poslali. Toto ponovom už možné nebude, nakoľko tá faktúra prejde cez elektronický systém e-faktúry a zároveň boli údaje z nej nahlásené aj finančnej správe, takže už v podstatných veciach nie je možné takto jednoducho robiť zmeny, či meniť cenu, meniť odberateľa, položky a tak ďalej. Ale toto v podstate bol správny účtovný postup aj teraz, akurát sa veľmi nedodržiaval. Podľa správnosti by v takomto prípade sa mal spraviť opravný doklad, teda dobropis alebo ťarchopis, a prípadne, ak bude potrebné, vystaviť nový doklad, ale už s novým číslom a tento poslať odberateľovi. Systém teda zabezpečí, že to budete robiť správne. Skvelé, ďakujem ti moc. Tak poďme sa možná pozrieť do e-dokladu, akým spôsobom to bude vypadať, ako vypadá napojenie na poštára a ako vypadá vlastne vystavenie takej faktúry. Nachádzame sa už v prostredí e-dokladu a môžeme sa pozrieť, ako to vypadá priamo tu. Čiže v prípade, že si zazmluvníte digitálneho poštára Safer Slovensko, dostanete pridelené Client ID a Client Secret, ktorý vložíte do nastavenia v sekcii e-faktúra do týchto dvoch polí. Zároveň tak máte možnosť nastaviť spôsob použitia, či chcete prijímať doklady, odosielať doklady skrz digitálneho poštára alebo oboje. Ja vyberiem oboje, no a potom máte ešte radu ďalších nastavení, ktoré môžete využiť. A prvé nastavenie hovorí o tom, či chcete automaticky pripájať aj generované PDF toho dokladu, na ktorý vlastne boli tí užívateľia doteraz zvyknutí. Zároveň tak máte možnosť zvoliť, či chcete automaticky prikladať aj ostatné prílohy dokladu, ktoré si ukladáte k danej faktúre. Typicky to môže byť Excel s vykázanými hodinami. No a v poslednom rade máte možnosť si tu zvoliť automatické sťahovanie e-faktúr. To znamená, že ako náhle ku vám do digitálneho poštára príde nejaký doklad,
tak vlastne e-doklad ho stiahne k sebe. Poďme sa teraz pozrieť, ako vypadá faktúra vydaná a jej tvorba. Tu môžete jednoducho vytvoriť klikom na nový a faktúra vydaná. Tak tu sa dostávame do formulára novej faktúry vystavenej. Na tomto formuláre vlastne e-faktúra sa prejaví asi iba jednou zmenou a preto je to veľmi jednoduché pre klientov, ktorí e-doklad už používajú. V prípade, že e-doklad ešte nepoužívate, tak v rámci tohto formulára vyberiete odberateľa. Pokiaľ má odberateľ inú dodaciu adresu ako faktúračnú, tak to môžete taktiež uviesť. No a toto je dôležitý znak a to je to, či podlieha e-faktúre alebo nepodlieha e-faktúre. Pokiaľ ste platiteľ DPH a na druhej strane budete mať slovenskú entitu, tak rovno toto pole bude odškrtnuté, aby vlastne vznikala e-faktúra, to znamená ten formát XML, ktorý budete posielať vášmu odberateľu. No a následne samozrejme vyplníte podstatné veci pre fakturáciu, to znamená dátumy vystavenia, dodania, splatnosť. Na základe nastavenia vášho účtu je vám vlastne predvybraný bankový účet, na ktorý bude platba realizovaná. No a potom môžete ešte doplniť doplňujúce údaje, čiže variabilný symbol, konštantný symbol, rôzne texty pred či za položkami, ale zároveň tak samostatné položky, ktoré naklikáte tu prostredníctvom nového riadka a vyplnenia tých položiek. Pre e-doklad si samozrejme môžete uložiť cenníkové položky, ktoré potom budete iba jednoducho vkladať priamo z cenníka a nemusíte to vypisovať manuálne. No a keď máte ten formulár celý hotový, môžete si ho buď to uložiť, alebo sa rovno rozhodnete, že chcete tú faktúru poslať zákazníkovi. Takže môžete kliknúť na ďalšie akcie a klikáte na odoslať a uložiť. V prípade, že kliknete na odoslať a uložiť, tak dostávate takýto dialog, kde je predvybrané, že chcete zákazníkovi poslať tú e-faktúru práve skrz digitálneho poštára. A jediné, čo vám stačí urobiť, je kliknúť tlačítko odoslať. Tým sa posiela faktúra na digitálneho poštára a digitálny poštár ju doručuje protistrane. V prípade, že faktúru ste si len uložili, tak sa na faktúru môžete pozrieť priamo do detailu, ktorý vlastne zobrazuje všetky informácie ohľadom tej faktúre, ktoré ste zadali, a zároveň tak máte upozornenie hore na skríne, že táto faktúra podlieha e-faktúre a ešte nebola odoslaná digitálnemu poštárovi. Chceme vám tak pomôcť, aby ste vedeli, že túto faktúru máte odoslať a nezabudli si splniť vašu zákonnú povinnosť. Samozrejme všetky faktúry vidíte prehľadne zoradené na zozname faktúr vydaných, kde prichádza i nový stĺpec v podobe stĺpca k e-faktúre, ktorý obsahuje rôzne stavy e-faktúry, podľa ktorých sa dá filtrovať, a vy tak prehľadne môžete vidieť, či ste faktúru odoslali a zároveň tak, či tá protistrana faktúru prijala, respektíve jej poštár faktúru dostal. Tak a keď hovoríme o príjme faktúr, tak príjem faktúr sa samozrejme bude týkať aj vás. Na príjem faktúr môžete využiť už našu súčasnú funkcionalitu, ktorá sa nazýva Inbox, kde to nájdete v menu sekcii nákup a kliknete na Inbox. Samozrejme teraz tam ešte nemáme e-faktúru, ale ona časom v tomto roku tam dospeje. V súčasnej dobe to ale môžete použiť už na súčasné faktúry, ktoré dostávate od vašich dodávateľov. To znamená, že keď vám príde faktúra, tak vlastne Inbox vám buď to vygeneruje takúto jedinečnú e-mailovú adresu, na ktorú tieto faktúry môžete posielať, alebo zároveň faktúry môžete priamo nahrávať tu na zoznam. Ako náhle faktúru nahráte do tohto zoznamu, tak faktúra sa dostáva do e-dokladu, no a potom v prípade, že faktúra obsahuje nejaké štrukturované dáta,
čo v budúcnosti bude úplne každá e-faktúra, tak v ten moment vám dokážeme tú faktúru aj vyčítať. To znamená, že vy sa dostávate vlastne klikom na tú faktúru do takého prehľadného formulára, kde na jednej strane máte všetky informácie o faktúre, na druhej strane máte vizualizáciu tej faktúry, vy si ešte môžete skontrolovať tie údaje, no a následne sa môžete rozhodnúť, že to chcete spracovať ako faktúra prijatá a uložiť. Ako náhle uložíte faktúru prijatú, tak potom môžete na prehľadoch vidieť vaše náklady a vaše výnosy. No a tým sa vám vlastne zefektívňuje ten proces zakladania faktúr, pretože skutočne tie faktúry vlastne budú obsahovať XML formát, to znamená budú obsahovať tie data, ktoré zadávate do e-dokladu a tým pádom evidenciu faktúr budete mať na klik. Tak a to je z e-dokladu všetko a poďme sa pozrieť ešte na nejaké doplňujúce otázky a námietky, ktoré naši užívateľia a podnikatelia mali. Tak videli sme, ako to vypadá v e-doklade a poďme sa možno pozrieť na nejaké námietky alebo časté otázky, ktoré dostávame od klientov. Poviem prvú takú situáciu, musím riešiť e-faktúru, pokiaľ mám len pár faktúr mesačne? To je typický dotaz asi. No, povinnosť e-faktúry nezávisí od počtu dokladov. Ak máme aj 3 doklady mesačne, stále môže mať povinnosť vystavovať faktúry v režime e-faktúry a v každom prípade mám povinnosť faktúry v tomto režime príjmať. Pri tak malom počte dokladov ale veľmi pravdepodobne nepotrebujem nejaký veľký, komplexný, robustný systém. Bude mi stačiť niečo jednoduché, rýchle, tak aby som splnil potrebu vystaviť faktúru. Vhodným prípadom preto môže byť e-doklad, kde sa tá faktúra dá vystaviť veľmi jednoducho a zároveň sa splní legislatívna požiadavka e-faktúry. Niekto by mohol naviazať ďalším dotazom a to je, že jednoducho vystaví faktúru aj v Exceli. Tak čo mi na to povieš? Dá sa vystaviť faktúra aj v Exceli a dokonca môže byť aj pekná, bohužiaľ ale nemá všetky tie povinné náležitosti, ktoré by e-faktúra mať mala. Čiže ak som nepláca DPH, tak čisto teoreticky Excel môžem používať aj ďalej, ale pre placov DPH to už cestou nebude. Excel nám neskontroluje, či je faktúra v správnom formáte, neodošle ju digitálnemu poštárovi do siete PayPal, neskontroluje, či bola doručená a takisto ani keď mi prídu nejaké doklady, tak mi ich Excel nestiahne. Takže v prípade placu DPH by som sa obzrel po nejakom inom nástroji, znova riešením môže byť e-doklad a môže to byť aj príležitosťou prejsť od nejakej, povedzme to, papierovej faktúre k nejakému nástroju, ktorý okrem tej legislatívnej povinnosti e-faktúry pomôže aj s ostatnými činnosťami, či už s vedením nejakého adresára, kontrolou úhrad, opakovanými faktúrami a tak ďalej. Ono, koniec koncov, možno iba dodám, bavili sme sa ešte dnes, že skutočne tá e-fakturácia sa týka vlastne skoro úplne všetkých, pretože minimálne na strane príjmu budú musieť používať nejakého digitálneho poštára, takže vlastne je to možná najlepší čas na to vymyslieť nový proces a využiť nástroje, ktoré dokážu tento proces čo najviac zautomatizovať. Presne tak. Keď sa bavím o tom procese, tak samozrejme niekto môže namietať, že sa mu nechce učiť nový účetný softvér. Čo by si povedal takémuto človeku? Tak e-doklad je veľmi jednoduchý a samotné vystavenie faktúry je len proste pár jednoduchých a logických krokov. Vyberiem odberateľa, vyberiem položky a dám faktúru odoslať. Všetky tie technické veci na pozadí ma absolútne nemusia zaujímať. Ja vôbec nemusím tušiť o nejakom XML, o správnom technickom formáte, vôbec nemusím tušiť o PayPale. Ja sa starám len o tú obchodnú stránku a všetko to technické na pozadí za mňa spraví systém. A keď sa bavíme teda o účtovníctve, tak samozrejme rada našich súčasných zákazníkov má i externú účtovníčku alebo účtovníka. Jak to bude fungovať v tejto kombinácii? Viac menej úplne bez problémov. Kľudne viem v e-doklade faktúry vystavovať. Tie odídu ako e-faktúry cez sieť PayPal, takže povinnosť legislatívnu mám splnenú. A tieto faktúry sa môžu veľmi jednoducho odosielať účtovničke.
Úplne rovnako môžem zhromažďovať doklady aj na opačnej strane, čiže mám veľmi jednoduchý prehľad o tom, aké mám náklady a ako mi ide moje podnikanie a aj tieto doklady môžem posielať potom svojej účtovničke. E-doklad má napojenie na najčastejšie a najväčšie používané ekonomické systémy na Slovensku, takže pre mňa to neznamená, že keď chcem používať online fakturačný nástroj e-doklad, že musím meniť svoju účtovnú kanceláriu. Super. No a prichádza postupne, síce sme teda ešte v auguste, ale postupne už prichádza koniec roka. A čo by si poradil klientom alebo obecne podnikateľom, dokedy môžu čakať? Ono typicky sa deje to, že podnikatelia prichádzajú na tie nové legislatívne požiadavky až na poslednú chvíľu. Oplatí sa mi čakať až do decembra a na posledné týždne pred tým rokom 2027? No, určite netreba robiť paniku, ale tiež si to netreba nechávať na poslednú chvíľu. A koniec roka bude náročný ako pre firmy, účtovníkov, tak aj pre dodávateľov systémov, takže keď to chcete riešiť bez stresu, určite by som to nenechával až úplne na december. A rok 2026 je úplne ideálnou príležitosťou zistiť, či váš systém vyhovuje novým legislatívnym požiadavkám. Ak nie, samozrejme máte dosť času nájsť si, ktorý vám bude vyhovovať, zmapovať si nejaké interné procesy, vybrať si digitálneho poštára a taktiež, ak s tým systémom pracujete viacerí, tak zaškoliť aj kolegov a nastaviť si nejaké pravidlá, ako to budete používať. Čiže ak napríklad teraz pracujete v Exceli, tak máte dosť času na to, aby ste si nový systém vyskúšali ešte v kľude, pokiaľ žiadna legislatívna povinnosť ešte nie je, aby ste to nemuseli riešiť pod tlakom v januári 2027. No a v prípade teda, že si niekto už toho digitálneho poštára zaregistroval a zistil, že chce vyskúšať iného digitálneho poštára, pretože trebárs ten nový softvér mu viac sedí, dá sa to vôbec? Zmena digitálneho poštára je možná. Tu asi treba povedať, že pre vystavovanie dokladov je teoreticky možné mať viacero digitálnych poštárov, ale pre príjem dokladov môže byť digitálny poštár vždy len jeden. Takže ak sa rozhodnete, že svojho aktuálneho digitálneho poštára chcete zmeniť, tak je potrebné kontaktovať toho aktuálneho poštára. On vás musí vymazať do systému, zrušiť vašu registráciu a po zrušení tejto registrácie si znova cez portál finančnej správy viete vybrať nového digitálneho poštára, napríklad nás Safer Slovensko. Skvelé. Ďakujem ti moc, Štefan. To znamená, že dneska sme prešli vlastne celý ten proces, ako to bude fungovať po novom od roku 2027. Pripravovať sa na to dá už asi i skorej, nie len na konci roka a doporúčame, aby sa na to klienti a podnikatelia začali pripravovať postupne. Ja verím, že e-doklad nám v tomto môže hodne pomôcť, či už našim klientom alebo novým podnikateľom, pretože samozrejme rieši väčšinu procesov, môžu na to postupne prichádzať a postupne sa učiť tým softvérom, ako si krásne spomenul. Je niečo, čo by si možno ešte v závere našim klientom a podnikateľom odkázal? Ak aktuálne už e-doklad máte, tak môžete byť v kľude. E-doklad bude mať plnú podporu e-faktúry a napojenie na digitálneho poštára Safer, takže vám stačí len počkať na ten správny moment, keď bude riešenie plnohodnotne pripravené. Ak aktuálne pracujete s faktúrami v Exceli alebo máte nejaký systém, ktorý e-faktúru nebude podporovať, máte stále ešte dostatok času prejsť na riešenie, ktoré e-faktúru podporovať bude a v kľude si ju vyskúšať tak, aby ste to nemuseli naháňať na posledné dni. Super, ja ti moc ďakujem. Na záver iba zmienim, že e-doklad bude prichádzať s napojením na digitálneho poštára najneskôr v novembri tohto roku, ale vy si ho môžete vyskúšať, teraz myslím e-doklad, o mnoho skôr, pretože vlastne už teraz sa môžete registrovať do e-dokladu, ako práve Štefan spomínal, môžete robiť už nejaké prvé úkony na to, aby ste si zvykli na nový proces a nový softvér. Radu vecí si môžete zautomatizovať, tak aby vaše podnikanie bolo efektívnejšie, aby ste sa nemuseli venovať toľko administratíve. No a potom od novembra budeme zavádzať digitálneho poštára priamo do e-dokladu a veríme, že pre vás to bude znamenať len 2, 3, 4 kliky navyše, nič náročné a bude to pre vás jednoduché a zlepší vám to efektivitu do budúceho roka a z tejto zmeny budete ťažiť.
Ja vám moc ďakujem za pozornosť a tebe, Štefane, za to, že si nám zodpovedal radu otázok ohľadom e-fakturácie. Pekný deň prajem. Podobne, ďakujem.